Určite ste zachytili, že naša spoločnosť momentálne realizuje jeden z obrovských projektov v Českej republike. Staviame linku na triedenie plastového odpadu o kapacite 5 tón hodinovo pre spoločnosť Smolot Šinet. Momentálne sa už nachádzame v štádiu, že 90% všetkých zariadení je vyrobených a dodaných na miesto a momentálne ich inštalujeme. Stojí nám tam rozbalíkovač ako prvé vstupné zariadenie. Ďalšie zariadenie, ktoré je triedenie podľa rozmerov, máme tam už postavené rotačné bubnové sito. Tým sme sa veľmi natrápili vzhľadom k tomu, že dané sito malo 25 tón, dĺžku malo 16 metrov a museli sme ho nainštalovať do veľkej výšky tesne pod strechu celej haly. Ďalej máme nainštalovanú zostavu do dopravníkov, zároveň máme nainštalovaný balistický separátor a optické triediče. V súčasnosti už máme nainštalovaný aj automatický triediaci robot. Bude to prvý triediaci robot v Českej republike, ale zároveň na Slovensku, ktorý nám v tomto prípade bude pomáhať v tom, aby sme vyťažili z odpadu maximum. Máme tam veľmi tvrdé parametre na to, aby sme dokázali zákazníkovi, že z odpadu, ktorý na vstupe do linky vojde, dokážeme vyťažiť predpísané percentá. Práve tento robot, ktorý je našim dielom, je to slovenský produkt, nám umožní to, aby sme zachytili všetok materiál, ktorý je stratený na predchádzajúcich stupňoch triedenia v optických systémoch, prípadne v systéme EDICARENT na triedenie neželezných kovov. V súčasnosti v Smole staviame triediacu ručnú dotrieďovaciu kabínu, zároveň ukončujeme inštaláciu optických triediacich sortrov a začali sme s realizáciou elektroinštalácie. Tento týždeň sme doviezli náš technologický rozvádzač, ktorý sme ustavili na miesto a ťaháme elektrokabeláž od samotného rozvádzača k jednotlivým zariadeniam. Predpokladáme, že celú činnosť ukončíme do konca 7. mesiaca a v priebehu 8. mesiaca budeme odlaďovať jednotlivé zariadenia, budeme odlaďovať robot a budeme sa pripravovať na to, aby sme zákazníkovi v priebehu 9. mesiaca odozdali linku na kľúč jeho 100% spokojnosti.